Takže zdravím vás dámy a páni, moje meno Adrian a vítam vás pri našom ďalšom videu alebo v našom ďalšom videu, tak sa prosím pohodlne usaďte a užívajte si to so mnou, teda dnešnú session. Dnes to bude ale asi pravdepodobne také krátšie videjko, keďže budem musieť ísť na ďalší projekt za pol hodinu, takže ani netradujem momentálne, lebo nemáme tu setup. Respektíve mám správnu analýzu na IS, môžeme si spolu spraviť analýzu na Nasdaqu. Na IS sme teraz swipli likviditu a pokiaľ sa nemýlim, tak robíme all time highs, čo je akože mega, čo je skvelé. No a swipli sme likviditu túto týmto barom, ktorá je tu. Ja sa ospravedlňujem, že som to mal opäť zle, klasika. Týmto barom sme swipli likviditu a k tomuto baru na hodinovej timeframe sa aj vraciame stále naspäť, mitigujeme ho a ideme hore. Teraz možno pôjdeme swipnúť likviditu, ktorá je tuto dole, alebo mitigujeme tento hodinový fair value gap, ktorý je tu, alebo mitigujeme tento order block, ktorý spôsobil tento impulzívny move. Na minútovej timeframe, keď sa na ňu pozrieme, ja očakávam, že sa stane toto. Očakávam, že keď prišiel sweep tejto internej likvidity, ktorý prišiel pred pár minútami, hneď ako uvidím change of character a že sa cena uzatvorí nad týmto barom, nad týmto barom, tak budem enterovať do long pozície a budem očakávať, že sweepneme aspoň túto likviditu, prípadne túto likviditu, ktorá tu je vytvorená, táto buy side. Ja si zaznačím zatiaľ túto. Nachádzame sa ale už mimo nášho okna, kedy chceme tradovať, takže som zvedavý, či to vôbec vyjde. Ale toto je teda ten prediction na Nasdaqu, na IS, pardon. A teraz si otvoríme Nasdaq a uvidíme, ako to ide na Nasdaqu. Ja si nechám IS-ko otvorené, nech to sledujem. Nasdaq som si ešte takú analýzu dneska nerobil, stále mám teda ale delaynuté data, takže berte to možno, že niektorí z rezervou, pokiaľ mi neveríte, ale myslím si, že nemáte dôvod, prečo mi neveriť. No a keď si toto pozrieme tu, tak bar, k ktorému sa opäť vraciame na Nasdaqu, je tento. Aj keď sme sa uzavreli pod ním, vraciame sa stále hore. Teraz mitigujeme opäť tento fair value gap na Nasdaqu, ktorý je tuto. A pokračujeme zase pravdepodobne, alebo teda myslím si, že vyššie. Tuto sme mali internú likviditu opäť tuto. Pozriem sa a vidím. Swipli sme ju. Pôjdem veľmi rýchlo dneska, aby sme to stihli nejako. Swipli sme ju týmto barom, čiže hneď automaticky ako sa uzavrie cena nad týmto barom, budem enterovať do long pozície a budem targetovať buď túto high, alebo túto high, alebo túto high. Pravdepodobne ale túto high, keďže sme v uptrende a očakávam, že budeme sweepovať túto likviditu stále vyššie a vyššie a vyššie a nemám iné očakávanie. Dobre, na Nasdaqu už to vyzerá celkom pozitívne, celkom dobre. Pozrieme si, ako to vyzerá na IS a hneď ako sa uzavrieme nad týmto barom, ja to budem považovať nad týmto na IS, na Nasdaqu, pardon, nad týmto na IS. Viem, že, ale môžem očakávať, že príde market structure shift, alebo teda pre niektorých change of character a ideme na druhú stranu a budem targetovať aspoň 2:1 take profit. Target. Ako viem, že som stále v uptrende, no viem to samozrejme skrz toho, že vidím, kde prichádzajú tie sweepy, tie liquidity a vidím, aký program je momentálne zapnutý. Je zapnutý buy program, keďže prichádzajú stále sweepy túto liquidity, aj keď samozrejme môže sa stať, že tento trade, ktorý dám, alebo ktorý možno dám, prehrám, ale to už je momentálne jedno. Ja si zatiaľ pripravím pozíciu, ktorú ešte neberte ju ako live, ale budem musieť nechať stop loss tuto, dole, no a target bude tu, čiže 2,2:1. Pokiaľ uvidíme teda, či nám Nasdaq dá lepšie niečo, lepšiu príležitosť, čiže opäť ideme sem, no a 2:1 Nasdaq nám dá menšiu, čo znamená, že hneď ako sa uzavrieme napríklad na Nasdaqu nad týmto, alebo na IS, ja automaticky budem vstupovať do pozície a budem dúfať a budem veriť, že tá pozícia vyjde. Ako vidíme, ale máme tu celkom dosť veľký displacement tuto, kde máme teda bearish fair value gap, ktorá samozrejme očakávame, že budeme tam mať reakcie, čo je super. Keby tam žiadna reakcia nebola a išli by sme priamo cez to, tak by to bolo celkom varovný signál. Ale nevadí, ja budem iba čakať na close nad týmto barom na Nasdaqu, nad týmto barom na IS a uvidíme, čo sa stane. Ak by mi náhodou niekto neveril, že tradujem live, tak nevidím dôvod, prečo by som mal niekde pustené real-time data a tradoval to takýmto spôsobom. Nemyslím si, že by to vôbec niekto niekedy robil. Príde mi to dosť také klišé a
Nepredávam vám momentálne žiaden produkt. Možno keby som niečo predával, tak nepoviem, ale už sa budem teraz pripravovať na pozíciu. Ostáva nám ešte 50 sekúnd. Na Nasdaqu sme sa bohužiaľ neuzavreli nad. A na IS to vyzerá zatiaľ celkom pozitívne. Ja tu vidím jeden fair value gap, ktorý je tuto na IS-ku, cez ktorého by som mohol enternúť, pokiaľ sa uzavrieme nad týmto barom. Na Nasdaqu vidím jeden fair value gap tu a potom tu vidím jeden imbalance, do ktorého sa možno nedostaneme, ale vravím, ja ešte momentálne túto stratégiu, ktorú mám, ešte len skúšam, takže neviem a netuším, že či je pre mňa profitabilnejšie enterovať odtiaľto, z tohto miesta, alebo enterovať speedy arrays, ako sú napríklad tento imbalance, alebo tento fair value gap, ktorý je tu vytvorený. Ako ale vidíme, prichádza tu celkom silná reakcia z tohto bearish fair value gapu a nemáme tu close na Nasdaqu. Ja si úprimne myslím, že keď príde tento close tuto, tak budem enterovať live pozíciu a budem targetovať túto buy side likviditu s celkom vysokým stop lossom, čo mi zatiaľ momentálne nevadí a som dneska rozhodnutý enterovať to takým spôsobom, že v sekunde ako na jednej z týchto chartov uvidím close nad týmto barom, enterujem pozíciu do longu pravdepodobne na IS, keďže mi ponúka lepší risk to reward. 1,82 ku 1 som ešte stále ochotný zobrať. Ale môže sa stať, že sa dneska aj neuzavrieme nad týmto barom a budeme stále pokračovať v bearish modeli, alebo respektíve mali by sme pokračovať v bullish modeli, ale momentálne to vyzerá, keby bol aktivovaný bearish model a budeme stále sweepovať lows a pôjdeme sweepnúť až tieto lows. Ale keďže ako vidíme, ten market je dosť v uptrende a celkovo na tej hodinovej timeframe sa mitigujeme tento jeden bar, ktorý spôsobil sweep tej poslednej liquidity, ktorá bola akože celkom major, ale možno sa milím, Boh vie. Dobre, máme tu close, ja automaticky enterujem pozíciu, teraz by som enterol do tradu, tým pádom máme 2,69 ku 1 a som v trade. OK, tento trade nechám plynúť, možno, že ho hneď prehrám, Boh vie, možno, že nie. Ja ho nechám plynúť a vrátime sa naspäť s tým, keď uvidím nejaký výsledok reálny. Maximálne by som tento trade nechal asi do nejakej druhej, keďže od tej druhej prichádza PM makro a ja by som veľmi rád bol už za ním, alebo za týmto tradeom, už by som rád vedel, že či teda je hotový alebo nie. Do tej druhej by pravdepodobne mal prísť ten outcome, ktorý si buď želám alebo neželám. Ale očakávam teda, že budeme pokračovať vyššie. Aj keď tu teraz vidíme takýto bar. Alebo sa stane, že ma veľmi rýchlo sypne. Dobre, dámy a páni, ja vám ďakujem zatiaľ, že ste ma pozerali a vrátim sa k vám za pár, možno že sekúnd, minút, uvidíme. Takže zatiaľ sa majte. Vítam vás naspäť, dámy a páni. Mrzí ma, že som včera neuploadol toto video, respektíve keďže sa mi projekt blížil o 7, tak som nestihol už donahrávať teda toto video. No a nahrávam to až dnes ráno o 7:50. Bohužiaľ trade nevyšiel, keďže sme mali totálny change of character na minútovej timeframe alebo market structure shift, ktorý neviem, či som spomínal teraz presne. Ja som ho moc neočakával, očakával som naozaj to, že príde teraz sweep tej liquidity a budeme pokračovať hore a budeme sweepovať aspoň nejaké highs. Jediné, čo tu vidím ja momentálne je to, že sme sweepli túto likviditu dole, ktorá sa tu teda vytvorila ešte predtým, ako sme my enterli trade. Túto sell side likviditu, sweepli sme tieto equal highs, tuto. A pokračovali sme opäť smerom nižšie, po sweepe tej liquidity prišiel veľmi impulzívny move dole, leg, no a stále pokračujeme teda momentálne nižšie a neviem kam pokračujeme, ale dnes ak budem tradovať, tak sa budem musieť zariadiť podľa toho, pravdepodobne tradovať budem, takže videjko pre vás spravím. Čo sa týka teda Nasdaqu, keby si to vieme nejako porovnať, stalo sa pravdepodobne cirka to isté, zase equal highs, sweepli sme ich, mitigovali sme tento fair value gap, ktorý je bearish, pomaly dotyku, keď sa na to pozrieme, je tu imbalance jeden tick, dajme tomu, tuto, no a opäť impulzívny move dole, čiže bohužiaľ, po anglicky sa to hovorí, že shit happens a nie každý trade, ktorý je, vždy vyhráme.
Bol tam veľmi dobrý risk to reward 2,69 ku 1. Ja som očakával, že to bude teda buy program, no ale máme teda change of character a máme sell program. Ja sa na to ešte skúsim pozrieť trošku viac analyticky, keďže teraz mám deň voľna a mám celkom dosť času. Tak by som sa na to rád pozrel z toho hľadiska, že čo sa dalo spraviť v tomto trade inak. Čo sme mohli spraviť inak. A keďže budem robiť framework na tú svoju stratégiu, tak rozmýšľam, že či som spravil niekde chybu, alebo proste to bol market, ktorý je nepredvídateľný a nie každý jeden move, alebo nie každý jeden trade vyjde. No, toto je ten bar, ktorý nám svípol tú likviditu, ktorý sme mitigovali a už uzatvárame sa pod ním. Čo znamená, že na tej hodinovej timeframe už ten change of character máme, čiže pravdepodobne pôjdeme teraz bearish, pôjdeme smerom dole. Ja tu ešte vidím, že tu sweep liquidity kvázi máme aj tuto, ale sám teraz neviem, či chcem aj takéto tie malé range, toto je range nejaký, dajme tomu 20 hodín cirka, ani nie, 10 hodín, 10 hodinový range, či chcem brať tieto bary, ktoré sweepujú tú likviditu do úvahy, alebo nie. Pokiaľ by som mal tento range, ktorý sa tu vytvoril, brať do úvahy, teda tento interný range, túto internú high, tak by sweep, alebo respektíve change of character prišiel až sa opäť niekde tu týmto barom, keďže tento bar sa uzavrel pod týmto barom. Hej, vždycky berieme celý range tohto baru, neberiete iba tento bar, neberiete iba telo, beriete telo tej sviečky, hej, neberiete toto, ale beriete celý range tej sviečky, ktorá beriete open, neberiete iba open a close, ale beriete high a low tej sviečky. Dobre. Tým pádom, keď sa na to teraz pozerám, skúsim si tak presvípovať aj 5 minútovú time frame, čo sa stalo. Čisto teoreticky sa možno stalo to, že na tej 5 minútovej time frame tento high bol celkom crucial. A ako sa na to pozerám, tak opäť na 5 minútovej timeframe, keď sa zamyslíme, tak tento bar bol ten, ktorý sweepol likviditu. Ale ja by som bral asi skôr tento bar, ktorý bol ten, čo sweepol tú likviditu, aj keď na minútovej timeframe je to 10.45, keď sa pozrieme, časová línia, časové okno, junk files nechceme. A je to na minútovej timeframe, je to presne tento bar, 10.47, tento doji, ktorý nám sweepol tú likviditu, ktorú opäť naznačujem, že máme tú poslednú high. No a bol to aj pekný celkom imbalance, čo je že akože celkom aj tuto, keď sa pozrieme, čiže tie orders tu boli celkom pekne nastakované. No a keďže ten sweep prišiel týmto barom, tak automaticky by sme pokladali, keď sa na to opäť pozrieme, zas tu vidím to, že tá stratégia celkom pekne funguje aj real time. Toto sú veci, ktoré si náš musím začať všímať, že tá stratégia funguje opäť tak, že aby sme mali change of character alebo market structure shift v tom markete, tak by sme potrebovali vidieť close pod týmto barom. Hej, dúfam, že všetci toto teraz chápete. Sú to pojmy, ktoré sú možno že pre vás nové, ale aby sme videli zmenu charakteru z bullish modelu na bearish model, potrebujeme vidieť close pod týmto barom, pod týmto rangeom, ktorý som tu teraz nakreslil týmto červeným boxom. A ten close neprišiel ani v jednom tom bare, ktoré tu prišli ďalej, čo znamená, že stále môžeme očakávať bullish market model, hej? Alebo teda buy model. Máme bullish bias. No a ten close prišiel až s týmto barom, s týmto, tak tento bar sa uzavrel pod týmto rangeom. Hej, keď sa pozrieme, keď si dáme close, tak ten close je tu, čo znamená, že máme tu opäť change of character potvrdený. A keďže máme potvrdený change of character, tak vidíme, čo sa stalo. Market krásne padá dole. Čo znamená, že ja začnem
do svojej stratégie, implementovať, alebo do toho frameworku, začnem asi určite implementovať aj takéto, nazval by som to, že minor highs. Pretože teraz, v tomto štádiu, v akom som, napijem sa, štádiu, v akom som, neviem určiť, či hodinová timeframe je tak crucial, alebo taká tá hlavná timeframe, cez ktorú sa mám ja orientovať, keďže samozrejme market je fraktálny a všetko, čo sa deje na dňovej, ako vidíme, dňovej, hodinovej a podobne, je stále relevantné. Ja sa na to pozerám, áno, je stále relevantné, takisto aj na hodinovej, aj na 15 minútovej, hej, všetko sa to deje real time. Ale ako sa na to pozerám napríklad na tej 5-minútovej timeframe, tak vidím, že ten scaling down bude tiež veľmi dôležitý. Čo znamená, že bude dôležité sa pozrieť na hodinovú timeframe a pozrieť si tie posledné body liquidity, keďže tá hodinová timeframe podľa mňa veľmi dobre ukazuje tie body, tie highs a tie lows, hej. Keď už si dáte 15-minútovú, teraz keď sa na to pozrieme z toho väčšieho hľadiska, tak na tej hodinovej vidíte krásne tie highs a tie lows. Keď si dáme tú 15-minútovú, je to stále celkom pekné, ale už je tu taký, hovorí sa tomu, že noise, hej, alebo noise, alebo taký, dáme tomu, že zvuk, ale proste po anglicky je to noise, alebo nejaký taký šum, by som to nazval, kde máte veľmi veľa tých barov a môže vás to myliť, teda hej, že tu vidíte napríklad na tej hodinovej je tento range aspoň trochu krajší a vidíte krásne tento high. A vaša myseľ sa na to nemusí tak vizuálne sústrediť, aby ste našli tie body. Ja sa na to proste pozriem a hneď to vidím, kde sú tie highs. Krásne tu proste vidíte tú mitigáciu toho bearish modelu, alebo respektíve sell modelu. No a keď si dáte 15 minútovú, tak už vás to môže celkom, povedal by som, že myliť, alebo viete tam hľadať veci, ktoré tam nie sú a tým pádom dávate mentálnu energiu niekam, kde by ste ju dávať nemali. No a opäť nech sa teda vrátim späť k tej prvej myšlienke, ktorú som mal. Tak ten scaling down je veľmi dôležitý a teraz si to teda nastavujem aj v hlave a vytváram si teda v hlave aj ten framework. Čiže scaling down z hodinovej timeframey do 5-minútovej. Prečo do 5-minútovej? Ja mám 5-minútovú celkom rád a vidím tam veci celkom alebo o dosť lepšie ako na 15-minútovej. Na môj vkus je 15-minútová timeframe dosť nie volatilná, ale je už to taká viac menej swing timeframe, respektíve ten intraday tam tak pekne není vidieť. Tá hodinová samozrejme to už je čistý swing, nič iné. A tá 5-minútová je ešte taký viac menej, že intraday. Tá 15-minútová to je už tak viac menej tiež swingová timeframe, kde vidíte taký ten väčší scale toho marketu, ale zároveň ani nie. Nevidíte ten internejší market, ktorý ja radšej vidím, alebo ja sa teda, keď sa pozerám na market, tak sa mi lepšie pozerám na tých menších timeframoch, pretože si viem ten šum na tých menších timeframoch si viem dobre interpretovať a viem sa na to pozerať tak celkom logicky, keďže som celý život hrával počítačové hry a viem veľmi dobre akože pozerať sa na tie patterny a podobne. No a preto pôjdeme teraz z hodinovej timeframey na 5-minútovú timeframe, kde teda si vždycky nájdem nejaké posledné lows, aspoň z predošlého dňa od nejakej tej 6. alebo nejakej tej 8. 10. Nech to teda mám na tom čarte. Toto, ako vidím, toto bol viac menej aj bod settlementu polnočného, presne tu. Presne tu bol settlement, čiže ktorý ma ale už absolútne vôbec nezaujíma. Settlement ináč funguje ako bod, pri ktorom, ak ste nad ním, tak by ste mali predávať. Ak ste pod ním, tak by ste mali kupovať, čo mne to vôbec nikdy nevychádzalo, ani to nechcem zakomponovať do svojej stratégie, keďže mi to príde úplne useless a pre túto stratégiu a pre môj framework. Ale podľa tohto pravidla, ktoré som si momentálne zadefinoval, keby som prišiel k marketu, tak si zaznačím tento bod. Zaznačil by som si tento bod, viac menej, presne tento. A na market by som sa pozeral takým spôsobom, že teda kde je najbližšia likvidita, tá bola tedy tuto, ale ja vidím, že obrovská likvidita je aj tuto. No a vedel by som, že na 5-minútovej timeframe máme presne tento bar, celý ten proces, ktorým sme si prešli predtým, tento bar, hej, ideme hore,
pokračujeme hore, sweepneme tú likviditu týmto barom, vracame sa naspäť, na minútovej timeframe, ako sme si to ukazovali, sweepujeme likviditu týmto barom, týmto impulzívnym legom celkovým, tým pádom máme tu change of character a tento trade, ktorý tu mám, by som netradoval na long, ale automaticky po tomto by som tradoval na short a keď sa na to pozrieme logicky, tak tento trade teda dávam už naspäť, už ho teda deletujem, ktorý tu je, ale krásne sa tu mitigujú bearish fair value gaps, že na jednotku, keď sa na to pozrieme, hej. Toto je krásne mitigované, tento bearish fair value gap je krásne mitigovaný až dotyku, všetko je mitigované do dotyku. A ja milujem, keď vidím takýto price action, robí mi to naozaj že obrovskú radosť a nevšimol som si to. No a tieto mitigácie, ktoré sú fakt že dotyku, alebo je tu taký ten povolený drawdown, by som si mal viac všímať, pretože si ich nevšímam a potom sa stávajú také veci, že ten bias mám zlý. No a ako by som to tradoval, najlepšie cez to okno od 11.50 do 12.10, pravdepodobne by som využil tento fair value gap, ale neviem, keďže sme sweepli tu sell side likviditu tuto, tak opäť ďalší bod, ktorý budem zakomponovávať do tej svojej stratégie, bude asi ten, že budem targetovať také aj o dosť vzdialenejšie body liquidity. Toto bolo 10 pointov. Čo je podľa ICTho pravidiel by ste mali mať najbližší bod liquidity aspoň 5 pointov, hej? Čo keby tradujem napríklad z tohto fair value gapu, do ktorého sme sa dostali, keby tam mal teda limit order entry, keby si ho teda napríklad, že tradujeme takýmto spôsobom, dajme tomu, že takto, tak by sme tu boli by sme tu hitnutí presne o 12.14. Môžete mať stop loss tu, ja som ale hovoril, že stop loss vždy dávam nad highs, no a targetoval by som buď túto low, čo je veľmi malý target, profit, 1,38 ku 1, možno môže byť, ale ideálne targetovať túto low, čo je 3,85 ku 1, kde sme sa potom krásne dostali. Ale celé toto je založené na tom, celý tento koncept, celý môj trading momentálne je založený na dosť individuálnej interpretácii marketu a taktiež skúsenostiach, ktoré ste nadobudli tým časom. Pretože ako ste videli včera, môj mozog vôbec nedával do úvahy to, že by tu mohol byť nejaký sell program a keď som sa na market dnes ráno pozrel, tak ten sell program pre mňa je tam evidentný, hej, pretože som videl, ako ten market sa proste played outol, videl som, ako sa to celé odohralo a ten príbeh sa mi odkryl. Včera som ten príbeh nemal, dnes ten príbeh mám a môžem to porovnať medzi sebou. Čo je za mňa úplne, že najlepšia vec, ktorú môžete robiť, je to podľa mňa úplne, že super, pozrieť sa na ten market niekedy aj že s odstupom jedného dňa alebo jednej noci a povedať si, čo sa stalo inak, ako som si očakával, možno, že skúsiť nájsť tú chybu, ako sme si ju našli teraz, kde som ja spravil chybu, tú chybu pochopiť, aj keď ten trade som prehral, alebo by som ho prehral, stále mám jeden trade vyhratý, takže by som bol stále plus 1 RR hore v profite. No a takýmto štýlom sa v tom markete človek učí, iba tým, že skúša, tým, že developuje a tým, že sa proste hrá s tým, hej. Vravím, toto je stratégia, ktorá je moja, ktorá vám vyhovovať nemusí, ale môžete ju skúsiť, ja preto vám ju to dávam zadarmo, nič sa to vôbec nechcem a som ochotný vám pomôcť, keď mi napíšete nejaký e-mail alebo komentár. No a môžeme sa ešte pozrieť napríklad na ten Nasdaq, či je to tu tiež také isté, toto bude trošku dlhšie videjko, ale aspoň vám to môžem celé popoukazovať. Dáme si tú hodinovú timeframe, kde máme tu high opäť tu. Tu high sme sweepli. Hej, toto je tá high. Tu high sme sweepli presne tu. Týmto barom. A teraz otázka opäť, či budeme brať do úvahy tento bar, alebo budeme brať do úvahy tento bar. Ja si opäť dám arrow. Tento bar alebo tento bar. Ja budem brať tento bar do úvahy, keďže toto máme ten close nut. Ten sme mitigovali. Tuto potom máme tu našu high,
ktorá bola myslím, že aj na 5 minútovej timeframe. Pozrieme si ju. Presne tak. Naša high na 5 minútovom timeframe. 5 minútovej máme tu sweep, liquidity, týmto barom. Hneď ako sme sa uzavreli pod týmto barom tuto, na minútovej timeframe to bude pravdepodobne lepšie vidieť. Čiže poďme ešte raz na minútovú. Toto je momentálne teda 5 minútový bar, ja si dám teda minútový. Ten close, môžeme teda brať, že to je tento bar, ja ale pre istotu budem brať tento bar, že prišiel ten close. Dáme si cross a tento bar sa uzavrel, ako keď vidíme nad tým našim high, čo znamená, že toto je celý ten range nášho baru, že keď tá cena, opäť opakujem, sa dostane pod tento bar, tak prichádza change of character. Close pod týmto barom, ako vidíme, máme tu. Toto je náš bar, od ktorého môžeme začať tradovať change of character a v sekunde, ako prišiel ten change of character, sme začali mitigovať bearish PD arrays, vrátili sme sa do discountu. Pardon, ja som tam teraz trošku taký stratený viac menej v týchto svojich oných, lebo mám ich tu strašne veľa. Vrátili sme sa do, opačne to musím dať, do discountu tejto nohy, tohto legu, ktorý sa nám tu vytvoril. Keď sa pozriete do zlatej zóny, mitigovali sme tento bearish fair value gap a pokračovali sme stále nižšie. Tie mitigácie sú tu opäť krásne. Mitigácia tohto bearish fair value gapu, keď sa pozrieme opäť na PD array, na naše PD array, tak sa to môžeme pozrieť z tohto hľadiska. Opäť golden zóna 0,705%, ideme opäť dole. No a opäť mitigácia a pokračovanie dole. Takže tak, dámy a páni. Ja si myslím, že keby som včera tradoval Nasdaq, tak by som mal ešte asi lepší take profit, keďže keď si dáme 5 minútovú timeframe, tak target by bol tu, ktorý sme tam krásne svipli, naozaj veľmi pekne. No a pozrite sa na to. Kebyže tradujem tých 12, 10, dajme tomu tento fair value gap, no a targetoval by som tie lows. Odtiaľto, dal by som si teda takto, koľko by to bolo, nejakých 4,21 risk to reward s veľmi malým drawdownom a nádherné, čo je opäť na Nasdaqu, a opakujem to znova, iba o jeden tick, tu máme drawdown na tomto fair value gap a pokračovali sme stále nižšie týmto impulzívnym legom dole. Dobre, trochu dlhšie videjko, aspoň som vám to ale všetko poukazoval. Pokiaľ máte, ešte raz opakujem, nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Dnes, ako som spomínal, neviem, či budem tradovať, pravdepodobne, ale hej, len tie piatky vedia byť také dosť crazy už na ten lunch hour. A dneska mám dovolenku, ktorú som si zobral, takže možno si dnes spravím taký chill day. A dnes, ako vidím, tak nehlasia nám žiadne veľké news. A preto uvidím. O 4:00 mám Barbera, takže predtým idem na obed. Uvidíme, dám vám vedieť, prípadne zajtra alebo dneska, ak nebudem tradovať, pokúsim sa natočiť aspoň video, kde budem vysvetľovať veci okolo a tak. Dobre, ďakujem vám za prezretie tohto videa, prajem vám veľa šťastia v tradingu a pekné prežitý dneska teda piatok. Majte sa a good luck.